Ne, ja vam sad još diš, pinjam i pribor. Gdje? Gdje? Tuto. Vidiš? Ten pribor bol brutalni špinavi. Čisti nje bol. Vam Bog vije. Či to ne bolo nas hvala? A ja si to mislim. Ostanje špinavi, k***. Čo o tebe, Vika, toto što si nam dala, kurnik? Gdje? Gdje je špinavi? Gdje? Na ženu sa to vôbec nehodí hádzať príbory a určite nie na hostiteľku. Vôbec sa nekontroluje, kde to hádže? Pozri! No tak... Kde? Nikako. Kde ale? Volaj očnemu. To čo robí? Ona mi oplúva môj nožík? A tebe sa nepýtam. Ty buď ticho. Nebudem ticho však, Nikolka. Ja som no, u teba na večeri a... Ak ty si by nebola u mňa ticho, tak musím aj ja niečo povedať, vieš. Moja zlata, ja ticho nebudem. Ja mám syndrom suchého oka. Ja som to nevidela. Ja sa ospravedlňujem. Moja chyba. O syndrome suchého oka? To po opici, nie?